kamaráti. Tipko tu zostane, už si našiel svoju novú rodinu. Tipko si už našiel svoju novú rodinu, už tu zostane. Nechci, aby si to ufotil hlavu. Nie, že on je originál pre Jojku, než Markíza nie je dobré. Markíza nie, dobre, hneď som si zapamätal. Čo kupuješ? Práci prášok? 80, ale... 20. 20? Počkaj, nie, Simon, ja chcem kúpiť tento. To bude dosť dlhé, nie? Hej. Čo? Hej. Za 16. Koľko? XXL, to bude dobré, nie? To si skráti, to je jasné. Ale za koľko? To je Simone. Koľko si? Si dohodol? Nie, ja mu hovorím, nebaví sa so mnou. To nie je to? Keď nechce, 16. A nie je tento druhý, Kajka. Poď sa, ten má také veľké rozparky. Aha, to je krajšie Čo? ešte aj, no. A má výstrihu má. Dvojitý. Double. Do úble. No, Ja si tu máš aj šlapke. zober ten za 16, to je jasné. Tento? Tento, Tak ten zober za 20, 10 ti dám ja. no. Koľko? Ťažko zjebal teraz. Však nie, začala som na debate, starý tak zjebal, počuť, že takto, bez jeho prítomnosti. Pozri sa sem tam na to. Dal som 18. No, plaťte rýchlo, mne, ja mu dám 16. Prečo mu taký veľký dal? A ktoré one? Ale ten druhý sme chceli. Nie tento, toto. Nevadí, on keď vydá, potom povieme, že ten. Či nie, Kajka, povedz ty o tom. futrálne. S futrom, jasne. Toto nie je pekné, toto je krajší. Simona bude pekný oný. Čo je krajšie? Toto je krajší. Ako toto. Toto akorát nebude vidieť. Akože nie. Že Prečo nebude najvysoká. vidieť? No uvidíte, no. Dobre, ja sa nerozumiem berberskej móde. Tento máme, pekný. Ale ten červený je s kapusňou. S kapusňou. A tu máš aj Pierre Garden, aha. Pierre Garden. Tu visí ti rovno pri máš aj oný A v tebe donese peniaze, nie ja. Kajka, to je taká malá krabička ako zápalková, to nie je takéto veľké. Bude mať aj na Petro. Každú chvíľu už robia oheň na naše selátka. Ja mu naložím na... Chceš, aby nám robili jesť, čo? Nie? Áno? Hovoril si mi? Áno. Prečo? Nechcel si jesť? Však nie, problém. Kaderník tamto, akože ako mu to vysvetlíš? Komu? Tvojmu osobnému kaderníkovi. Čo? Teraz je tento môj osobný kaderník. Ty máš teraz nového? Menil som. No to
to sa musím aj ja dať asi, to takto nemôže byť, že iba ty. Ešte raz sa budem chvíľať. Akože ešte raz. Doraz tuží. Čo? Nebere ťa Bohu ako na oné, akože na drobno. Ešte to mohol trošku pri... Nie no. Stresuje chlapec. Dúfam, že som to zapol. Takto ti to sekne inak. Toto by som nechal ten vrch tam. To nemá chybu. Vývoj na práve bude som mňa. To je iný boss. Deduška, škoda prílbu nasadiť, teraz musíme ísť 50 km bez prílby. To je jasné. Ja si pokazíš miliu. Proti práve bude som mňa. K. Už dosť, lebo mi... Ale ťa oholil. Dneska tece. To sú porcie akože? Tak?